Na južnom výbežku Javorníkov, zrkadliac sa v pokojnej hladine Nosickej priehrady Mládeže, otvárajú svoju zelenú náruč kúpele Nimnica. Návštevníkom ponúkajú rodinnú atmosféru s útulným prostredím, aby v tejto oáze stvorenej prírodou a ľuďmi načerpali nové sily a zdravie. Prírodná minerálna voda už od svojho objavenia v roku 1953 svojím obsahom minerálov, najmä sodíka, draslíka, vápnika a horčíka, pomáha pri zdravotných problémoch. Najskôr len náhodným zvedavcom a od roku 1959 aj hosťom kúpeľov Nimnica. Tí si tu liečia najmä choroby dýchacích ciest, ako bronchitídu a astmu, či stavy po operáciách tráviacich ciest, aj chronické stavy a choroby z povolania postihujúce dýchacie a tráviace cesty. Prostredie, minerálna voda a procedúry výrazne lepšia aj choroby porúch vnútorného metabolizmu, ako diabetes, pankreatitídu či stavy po operáciách, gynekologické, nervové a onkologické choroby. Úľavu tu nájdete aj s chorobami pohybového aparátu i po jeho operácii. Kardiologickí pacienti vyhľadávajú kúpele najmä po akútnom infarkte či operácii, tiež aj s ischemickou chorobou srdca, vysokým krvným tlakom či inými chronickými problémami. Priestory zdravotnej starostlivosti v centrálne umiestnenej budove balneoterapie s pohodlnými čakárňami a príjemnou, upokojujúcou atmosférou ponúkajú viac ako 30 druhov liečebných procedúr, poskytovaných v kvalite zodpovedajúcej medzinárodným štandardom. Využívajú nielen silu minerálov obsiahnutých vo vode pri vaňových kúpeľoch, inhaláciách či pitnej kúre, ale aj ostatné účinné metódy rehabilitácie ako elektroliečba, liečebný telocvik, masáže, parafínové a rašelinové zábaly či vodoliečbu, napríklad vo forme škótskych strekov a masážnych vaní. Pre kvalitný oddych a relax sú ako stvorené solná jaskyňa, medové a iné relaxačné masáže, ako aj bahenné zábaly alebo bylinkové kúpele. Najvyhľadávanejším priestorom kúpeľov, nielen hostiami, ale aj verejnosťou, je medicínske wellness centrum so saunami, výrivkou, 33 stupňov teplým bazénom, oddychovými tepidáriami a panorámou okolitej prírody. Procedúry je možné absolvovať po konzultácii s odborným lekárom ambulantnou formou alebo ako liečebný, relaxačný či víkendový pobyt. Veľkej obľúbe sa teší najmä individuálna návšteva kúpeľov spríjemnená niektorou z relaxačných procedúr, ako aj potešenie blízkych pobytom v kúpeľoch formou darčeka. Z dôverne známych domácich jedál a špecialít regionálnej kuchyne, pripravených pod dohľadom dietnej sestry, si vyberie každý hosť s akoukoľvek dietnou požiadavkou.
Či už je jeho stravovanie limitované zdravotným stavom, vegetariánstvom alebo snahou o redukciu hmotnosti, rozhodne bude milo prekvapený, ako chutne a nápadito sa dá pripraviť zdravé jedlo. Napredovanie kúpeľov je evidentné na každom kroku. Pôvodné budovy sa po rekonštrukcii zmenili na kúpeľné domy, poskytujúce ubytovanie v útulných jedno- alebo dvojlôžkových izbách. Pohľad z ich balkóna na priehradné jazero a zvlnené strážovské vrchy premení obyčajnú chvíľu na nezabudnutelný zážitok. Kúpeľné domy Manín, Veritas, Caritas, obklopené udržiavaným lesoparkom od centrálnej budovy balneoterapie, delí krátka prechádzka po ceste alebo chodníkom cez park okolo umelého jazierka spríjemnená šumením vody s kvetinovou úpravou. V čase mimo procedúr môžete pokračovať v zlepšovaní svojej zdravotnej, telesnej a duševnej kondície vo fitness či wellness centre, na modernom multifunkčnom ihrisku, v bazéne alebo na bicykli. V spoločnosti priateľov si môžete zatancovať, užívať si východy slnka pri priehrade alebo západy slnka pri grilovaní a vonkajšej saune. Kúpele Nimnica ponúkajú aj množstvo vychádzok do okolitej prírody. Od priehradného jazera s krdlami čajok až po výstup na Hviezdu či vrch Holiš s úžasnými výhľadmi na zvlnené pohoria. Návštevníci kúpeľov môžu objavovať zákutia okolitých obcí, chytať ryby alebo vychutnať plavbu loďou. Všade tu nájdete duševnú rovnováhu, ktorá vás posilní a dodá potrebnú energiu. V čase svojho vzniku dostali kúpele Nimnica do vienka prívlastok Minerálna perla Slovenska. Rokmi túto perlu ľudské úsilie a vybrúsili do krásy klenotu, ktorý žiari zvonku krásou a zvnútra kvalitou. Cíťte sa tu ako doma.